uplynulú nedeľu 5. júla navštívil Levoču pravoslávny arcibiskup, ktorý posvetil zrekonštruovanú budovu pravoslávneho chrámu v Levoči. Náš arcibiskup Prešovský a Slovenska Ján nás navštívil za účelom toho, aby posvetil zrekonštruovanú budovu na Košickej ulici číslo 12, ktorá slúži ako chrám pre výkon bohoslúžieb našich pravoslávnych veriacich a ako byt pre duchovného správcu tejto cirkevnej obce. Zničená fasáda si už roky žiadala rekonštrukciu. V roku 2008 sa pravoslávnym v Levoči podarilo z projektu Obnov si svoj dom získať finančné prostriedky práve na tento účel. Preto sme sa viackrát snažili o podporu finančných prostriedkov, pretože náš pravoslavných veriacich tu v tomto meste nie je nejak veľa a sami by sme to nezvládli, preto sme viackrát žiadali o pomoc z Ministerstva kultúry alebo zo štátu, čo sa nám, chvála Bohu, v roku 2008 podarilo. Pri financovaní rekonštrukčných prác pomohla pravoslávna cirkev i veriaci. Zo zbierok a milodárov našich pravoslávnych veriacich, ktoré sme museli použiť pri tejto rekonštrukcii, pretože financie, ktoré nám boli poskytnuté z projektu, boli nedostačujúce. Pri realizovaní prác pomohli stavebné a stolárske firmy a pomocnú ruku podal aj magistrát. Ako správca farnosti Kornél Furín poznamenal, veľký význam má v týchto dňoch pre pravoslávnu obec aj zápis mesta Levoča do zoznamu kultúrneho svetového dedičstva UNESCO. To by malo prilákať do Levoče oveľa viac turistov. Počítame s tým, že aj náš chrám navštíví viac ľudí, ktorí chcú byť oboznámení aj s kultúrou a životom pravoslávnej cirkvi. V súčasnosti má pravoslávna obec v Levoči oficiálne 69 veriacich, podľa slov Kornéla Furína je ich celkovo viac ako 100.